Prečo krik škodí? Tento týždeň mi na coachingu povedala jedna klientka. Včera večer som pri uspávaní syna zakričala. Okamžite si láhni. Jeho vystrašené oči mi pripomenuli, že krik nerieši problém, len nás oboch zraňuje. A je to tak. Keď rodič kričí, dieťa pocíti ohrozenie. Aktivuje sa amygdala, je to mozgové centrum strachu a spustí sa reakcia úteku alebo útoku. Prefrontálna kóra, ktorá riedi logické myslenie, sa dočasne utlmí, takže dieťa reaguje emotívne namiesto, aby o tom uvažoval. Empatia pôsobí opačne. Aktivuje oblasti mozgu spojené s učením a vzťahmi, zmierňuje stres a posilňuje zodpovednosť aj sociálne zručnosti dieťaťa.